Jeden človek. Jeden život. Jedna výzva. Žiť lepšie. Aj ty si si povedal, že je čas niečo zmeniť? Že je konečne čas dať seba na prvé miesto. Že chceš byť zdravý, cítiť sa dobre a ešte aj skvelo vyzerať. A vrátiť si svoje sebavedomie. Chceš mať viac energie na rodinu a priateľov? A nestrácať energiu práci. Ahoj, volám sa Lucia Šamodina, som diplomovaný fyzioterapeut a učiteľ pilates a bývalý vrcholový športovec. Vyzývam ťa, pridaj sa k nám. Nebude to pre teba ľahké, ale ja robím všetko preto, aby to bolo. Ak padneš, ja ťa postavím a budeme kráčať spolu na lehu. Tak sa neboj a poďme toho. Ahojte, volám sa Tibor Mišutka, v rámci fitness biznisu robím už niekoľko rokov. Som tu pre vás na to, aby sme spoločne zvládli s humorom, s ľahkosťou, s úsmevom dlhú namáhavú cestu, ktorá vás čaká, ale dúfam, že spoločne to zvládneme bez problémov a budem sa hrozne na tom zabávať. Áno, chutí, chutí. Tak sa postavím. Postavím sa. Tak. Chutí ti. Chutí. Chutí. Dobre. Nie. Nerobíš. Nie. Mám ti pomôcť? Áno. Chceš, aby som ti pomôcť? Je ti dobre? Prídeš sa k nám? Je to len tvoja výzva. Je to len na tebe. Povedz stačí starému životu a daj príklad.